Ty rozumíš, že to je úplne... Ta čala má čala má diada to los. A dali. No! Ani pizza má ani gačer, ena príta, nečo. O krajici, kde má čerky, iné. Ja, ani pinza na rozmar. Ide ani gačen na brinka. Ide te okrajici, ma čerky, ne. Jaj, ide upevnúda, ide tele. Ma čerky, ne. Jaj, ide upevnúda, ide telepevnúda. A kala sa naši sú, ale? Mamočko, moja stará.